Takže čaute všetci znova, moje meno nemusíte vedieť, už som to opakoval v dnešných videách až. No takže, ja vám dnes ukážem čo a ako môžete ešte robiť CMDčku. Ukázal som vám tam také zastrašujúce víry, ako vypnúť počítač a také blbosti. Takže čo by ste mohli v príkazovom riadku ešte vedieť? Také základné veci, čo vás dnes chcem naučiť. Takže dáme si CMD program, otvoríme si program. No, takže v tomto príkazovom riadku môžete sa pohybovať po celom počítači. Ale ako na to? Musíte si napísať CD. A to tak, že napíšete CD a musíte potom napísať, kde chcete ísť. Lebo ak dáte CD, tak ste v podstate v tom, čom ste boli doteraz. Takže ja si dám CD a napríklad chcem ísť na pracovnú plochu, tak ospravedlňujem sa. Musel som to strihnúť preboha, lebo sestra mi písala, takže dám to asi znovu. Nie, pokračujem. Takže dáme si CD a pokiaľ chceme ísť na pracovnú plochu, napíšeme si desktop, teda pracovná plocha. Tu sme na pracovnej ploche, dôkaz je to, že dám DM a vytvorím si nejakú zložku. DM je na na vytvorenie nových týchto. Takže dám si DM a čo by som si napríklad mohol vytvoriť, dáme si napríklad no čo je more a DM no MD, pardon, no čo je more a môžete tu vidieť hore, že už sa mi to spravilo. Ako to vymažem, je to jednoduché, dáte si RD, no čo je more. Vidíte, že sa to už odstranilo, môžete si to všimnúť, kde to je, tu to je, nie je to tu. Neviem, kde sa to... Ale to je jedno. Tak, môžem to zrušiť. Wow. Ďalej, aký je dôkaz toho, že som napríklad v tom, tak som vám ukázal. Ďalej, ako si môžete toto všetko, čo máte tu, toto všetko tu na... pardon, no čo som chcel povedať, neviem, ako si to môžeme toto, všetko tieto príkazy, no proste vymazať tieto z tohto okna, kde napíšete si len CLS a vidíte, že ste stále v tom, kde ste boli, takže ste na ploche, ale tie príkazy, čo ste tu mali, tak už nie sú v pracovnom riadku, ale sú stále ako, proste sú stále, no. Sú napríklad na pracovnej ploche. Takže ja by som sa vám chcel ukázať, ja by som sa chcel pozrieť napríklad na nejakej zložky, cez príkazový riadok. Napríklad chcel by som si ísť do videí a vytvoriť si tam novú zložku pomocou CMD. Tak napíšeme si pôjdete do CD, videa, otvoríte si je vo videách. Ako vám to dokážem, je to tak, že... No, pardon, toto si môžeme odstraniť, to som predošlé videa. Takže... tu vidíš, že nič nemáme, tak no nič a ja si tu... Ja to tak ukážem, aby ste videli, že sa to samo tam pridá. A ja si tam vytvorím novú vec, takže dám si MD a Videjkomania. A počkáme trošku a vidíte, že už ju tu máme. Nemám tu nič a chcem si niečo vytvoriť do MD Videjkomanii, takže najprv sa tam musím dostať a čo ja som vo videách. Tak toto je v dnešnom videu všetko. Ja sa s vami lúčim. Majte sa.